analýzy a produkujeme 3D výrobky, 3D tlačiarne. Toto je náš produkt, naše tlačiarne, našej firmy, firma MyMedia, značka 3 Dimenzia, produkovala toto tlačiarne, ktorá má tlačovú plochu meter kubický, znamená na meter na meter. Veľa komponentov z toho je už 3D tlačiarne, všetky rohy, podložky a prvý držiak na filament. Takže z 3D tlačiarne sa dajú získať napríklad šachy, šachové figurky, ocenenia, hlava, ale samozrejme aj modely domov v mierke 1x70, 1x100 môžu byť rozoberateľné, ako napríklad tento zrub, kedy sa dá pozrieť aj interiér, toto je komplet celé z 3D tlače vytlačené. Takže meter kubický našej tlačiarne, ktorá je vlastne svetovej úrovne, je možné tlačiť v celku niektoré veci, napríklad takáto 60 cm postava alebo prípadne iné komponenty, prototypy a tak ďalej, ktoré sa dajú vytlačiť v kuse, vieme vyrobiť, ale samozrejme oblehy a všetko možno to znamená. Ak sa pozriete, aj tie lepky sú vytlačené v 3D tlače. Celá podstava bola robená na jeden krát.